Dámy si obliekli krásne róby, páni nové obleky a ich kroky nemohli smerovať nikam inam ako do kultúrneho domu v Skalici. Vítajte na 33. ročníku reprezentačného plesu Gymnázia Františka Víťazoslava Sasinka v Skalici. Ten je ako zvyčajne organizovaný rodičovskou radou našej školy. Čo prináša 33. ročník reprezentačného plesu? Na čo sa môžu hostia tešiť? V prvom rade sa môžu tešiť na obnovenie a pokračovanie plesu, ktorý sme na jeden rok museli prerušiť. No a čo nám ďalej prináša? No, príjemnú zábavu a samozrejme ja verím, že teda aj dobrú náladu, aj nielen z toho, čo sa vyhrá, od stien, ktoré sú v tombole, ktoré nám darovali štedrí sponzori a darcovia, no ale aj na to, že sa ľudia stretnú a zažijú spolu neopísateľné chvíle. Organizácia takéhoto podujatia nie je určite jednoduchá. Čo je vašou najväčšou motiváciou pri organizácii plesu? Motivácia je to, že sa tu ľudia tu stretnú, môžu tu vznikať ročníkové zrazy študentov, ktorí už dávno nie sú študentmi gymnázia a sú treba už aj pracujúci. Aj to je veľká motivácia. No a samozrejme aj to, že niečo vytvárame a má to nejakú hodnotu. Tak, ako to býva zvykom, po slávnostnom otvorení plesu a príhovore predsedu rodičovskej rady pána Kunáka spolu s pani riaditeľkou nám ukázali svoje talenty študenti. Maturanti aspoň na chvíľu vymenili učebnice za tanečné topánky a predviedli nám svoj valčík. Venujete sa tancu pravidelne, alebo to bola vaša prvá skúsenosť? Ja sa venujem tancu pravidelne vo folklórnom súbore, ale toto bola moja prvá skúsenosť so spoločenským tancom. V rytme hudby sa niesol aj zvyšok večera. V hlavnej sále do tanca hrali Gin Tonic a záhoráckí chlapci, v tej malej zasa DJ Mrazík. Zopár otázok sme položili aj pani riaditeľke. Zaujímalo nás, ako vníma atmosféru tohto ročného plesu v porovnaní s minulými ročníkmi. Tohtoročný 33. reprezentačný ples nášho gymnázia sa vydaril. Veľa ľudí máme tu či už v malej sále, vo veľkej sále alebo v prísalí. Krásne, výborné 3 muziky nám tu hrajú. Do tomboli sa nám podarilo získať veľmi veľa hodnotných sponzorských cien, za čo teda veľmi pekne ďakujem našim sponzorom. A takisto máme nevídane bohatú vinotéku, na ktorú nám prispeli naši skalickí a okolití vinári svojimi vzorkami vína, za čo im takisto veľmi pekne ďakujem. Medzi tradičných návštevníkov plesu patrí aj primátor mesta Holíč a člen rady školy. Ten si nenechal ujsť ani jeho 33. ročník. V školskej rade Skalického gymplu som už vyše 20 rokov, tuším 22-23. A keď som chýbal 2-3 razy, tak to je veľa. Takže už automaticky patrí do toho registra tých plesových podujatí vždy počas týchto fašiangových časov a keď dostanem pozvánku, čo vždy dostanem a pokiaľ mi to zdravotný stav alebo nejaké iné pracovné povinnosti nezrušia, tak vždy rád prídem a rád sa tu pobavím a hlavne sa tu postretám nielen s novými študentami, ale teší ma, že aj tí študenti, ktorých Skalický gymnázium bola ich alma mater, prvá taká po tej základnej škole, že radi sem prídu a podporia tento váš študentský ples. Ľudia si užívajú obdobie plné tanca, zábavy a dobrej nálady. To nám dokazuje, že obdobie fašiangov je v plnom prúde. Jeho súčasťou sú samozrejme aj plesy rôzneho druhu a my sme si hostí toho nášho trošku otestovali. Z ktorej krajiny pochádza tradícia plesov? Anglicko? Rakúsko-Uhorsko. Smie sa dáma ešte počas večera vrátiť na tanečný parket, ak odmietla tancovať s nejakým mužom? Podľa mňa sú podmienky, ktoré neviem, ale dáva mi logiku, že áno, môže sa vrátiť, prečo by nemohla. Kto podľa teba má pri sebe si nechávať lístok zo šatne, muž alebo žena? Že by muž? Ako sa volá spoločenský prehrešok alebo neúmyselné porušenie pravidiel etikety? No, to by mohlo byť fopa, asi. Z ktorej krajiny pochádza obľúbený chlebíček? Chlebíček? Francúzsko? To nebudú Francúzi. A kto? No, neviem. Ja myslím, že z Česka. Kedy tento rok končí plesová sezóna? Toto je veľmi ťažká otázka pre mňa, lebo ja nie som nejaký na plese zameraný, ale ako, neviem, na konci februára snad, nie?
Či sa na našich hostí usmialo šťastie, sme zistili okolo polnoci. Vtedy totiž prebehlo žrebovanie tomboly. Vône chutného občerstvenia, radostný smiech a skvelá hudba sa však z kultúrneho domu ozývali až do skorého rána. Myslím, že práve to svedčí o tom, že 33. ročník reprezentačného plesu gymnázia Františka Víťazoslava Sasinka v Skalici sa skutočne podaril. Koľkýkrát ste súčasťou plesu Skalického gymnázia? Ja prvýkrát. A ja tretíkrát. Ako si to tu zatiaľ užívate? Výborná zábava, dobrá hudba, všetko je tu super, takže neviem sa na nič sťažovať. Myslíte si, že je dôležité, aby ľudia navštevovali podujatia, akými sú napríklad plesy? No ja myslím, že určite, pretože tam majú možnosť stretnúť kopec známych ľudí, ktorých dlho nevideli. Tak ako napríklad tu na tomto Gimpláckom plese mám ja možnosť stretnúť našich bývalých študentov, ktorých som už roky nemala možnosť nikde stretnúť. Určite áno, ľudia sa zabavia, stretnú sa, zoznámia, myslím si, že super. Prečo ste sa rozhodli navštíviť ples gymnázia? My sa rozhodli hlavne preto, aby sme tu stretli kopec skvelých ľudí a zabavili sa. Veľké poďakovanie patrí všetkým, ktorí sa podielali na jeho organizácii, ale aj tým, ktorí svojou prítomnosťou vykúzlili nezabudnutelnú atmosféru.